dokonalé manžela. Mám dokonalé deti, dokonalého manžela, dokonalé deti, dokonalého manžela. Všetko plynie, všetko sa stráca, všetko vyprcháva. Moja myšlienka odkráča s vražedným úsmavom, zanechá rozladenú úzkosť, ktorá mi bude kvíliť v duši. Aké je moje najväčšie potešenie? Nasadiť si na hlavu veľký klobúk, odviesť sa vlakom, prechádzať sa mestom, obdivovať výklady obchodov a tváriť sa ako elegantná dáma.
Mm-hmm.